zaujímavé, jasné. Je to 203 mm šarovníka na pion. Jak vyzeráš? Čo spodila? Do sovietskej armády sa začali dodávať tieto zbraňové systémy v roku 1975. Následne boli na 7 minút. Základný štúd bude do 8 miestej demokratické republiky a to základný štúd som to zbraňové systémy bol. Ale teskej demokratické republiky. Základný terajšej českej republiky. A je to ten posádky má rozprávské zájmy. Ja len kvôli tomu zostanku. Ja len kvôli tomu zostanku. Toto zbraňové systémy boli v roku 1991 vyradené z armády Československej armády. Na BP-52 sa ešte nechcel vyhať. Toto väčšina týchto systémov z NDE, ale teda aj z Českej republiky, bola chránika späť do sovietského zvedu. A bude pípať. Dnes dokončí nabíjanie. Aspoň jeden záštrek. Dal som, a vždycky tá sekvencia vyšla medzi.